Vystriedali už niekoľko bytov. Tretího vlastne hľadáme a šiesty spoločne v Bratislave. Ale najmladší člen rodiny. Treba nejakú detskú izbičku? Jednoznačne treba. Už máme detské veci pod svojej obývačke. Si žiada ďalšie sťahovanie. Tak to povedzte naraz. Či máte v tom absolútne jasno? Do bytu chceme investovať 230 000. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.